Chcete mať aj vy takto skvelo efektívne nastavené role? Ak áno, tak si poďte pozrieť toto video spolu so mnou. Ukážem vám, ako si takto nastaviť efektívne a perfektne role, aby váš Discord vypadal aj takto skvelo. Ukážeme si na to daný príklad a ukážem vám aj, ako to bude prebiehať v praxi. Poďme teda na to. Predtým ako začneme, nezabudnite dať like, odber so zvončekom, komentáre, budem za ne rád a poďme teraz na samostatné video. Ahoj všetkým, ja vás vítam u nového tutoriálu na Discord server po veľmi dlhej dobe, kde sa mrkneme na to, ako si spraviť samoklikateľné role a upraviť ich tak, aby boli zradovo aj pekné. Predtým, než začneme vytvárať samostatné klikateľné role, si musíme vysvetliť pár vecí. A to, prvá vec je, že musíte mať Discord prepnutý na komunitný server. Po novom vám bez komunitného serveru nepôjde polovička vecí. To by sme si mohli vysvetliť však ďalšiu videu, prečo lepšie mať komunitný server ako klasický server. Komunitný Discord server si aktivujeme v nastavení serveru a v záložke si dáme povoliť komunitu. Tam sa nám ukáže takáto obrazovka, políčkom začíname. Klikneme na tlačítko začíname a vyskočí nám udržiť svoju komunitu v bezpečí. Budeme potrebovať zaškrknúť, potrebujeme overený e-mail a prohľadávať súbory od 6 členů, aby nás to pustilo ďalej. Vyskočí nám tu ďalšie okno, udeluje základné nastavenie. Sami si vyberte, kam chcete dať kanál s pravidlami a kanál s novinkami. Ak máte na to urobené rúmky, tak si ich tam dajte, ak nie, tak si rúmky urobte. Ak už máte rúmky urobené, poďme ďalej. Odškrkneme si, že dodržiavame pravidlá komunitného serveru a dáme dokončiť nastavenia. Keď to máme dokončené, dáme nastavenie serveru, dáme záložku onboarding a zobrazí sa nám takáto zložka. V tejto zložke si hore klikneme na východzí kanály a zobrazí sa nám tu zložka s východzími kanály, kde budeme potrebovať 7 minimálne kanálov na to, aby sme si mohli spravovať samoklikateľné role presne na mieru. Ešte predtým, ako si tie rúmky budete vytvárať, je dôležité, aby každá tá rúmka mala povolenie everyone, inak vám to nepôjde. Keď už máte vytvorených minimálne 7 kanálov s užívateľskou rolou everyone, môžu byť aj textové, môžu byť aj hlasové. Prejdeme na ďalšiu stránku otázky ohľadne prispôsobení. Predtým, ako chcete používať aj hlasové kanály, budete si ich musieť odomknúť. Keď už máme zvolenú otázku ohľadne prispôsobení, vidíme tu záložku otázky a kopec nastavení a my sa teraz na tú zložku pozrieme. Klikneme si teda na možnosť pridať odpoveď a zobrazí sa nám tu takáto tabulka. V tomto okienku napíš odpoveď, môžeme dať otázku, ste fanúšik tohto YouTube kanálu, popis si potom môžeme doplniť aj neskôr. Nás však bude zaujímať dvojka pridať kanály a role, kde si priradíme kanály, ktoré chceme používať a role, ktoré na to budú reagovať. A klikneme na možnosť uložiť. Môžeme si pridať aj viac odpovedí a máme tu aj možnosť povinné. Možnosť povinné v praxi znamená to, že keď tu máte botov alebo neaktívnych členov, tak pokiaľ si ten člen neklikne na tú danú rolu, tak nedostane ani rúmky, ani tú danú rolu, na ktorú si to nastavíte. A takto si môžete kontrolovať jak rúmky, tak aj role a zároveň si môžete zľadovo upravovať aj Discord server. Pokiaľ ste video dopozerali do konca, chcem vám poďakovať jak za lajky, odbery a komentáre a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!